Bolo takmer ticho. Les spal šere skorého rána. Vysoká tráva sa jemne vlnila vo vánku, no v nej sa ukrývala pasca. Medveď, mohutný pán hôr, kráčal vpred. Jeho ťažké hlavy dopadali na zem stlmeným dunením. Jeden krok, druhý, tretí, osudový štvrtý krok. Tuk! Tráva sa prehla, zem pod ním zmizla. S obrovským revom sa prepadol do tmavej prázdnoty. Pazúry zúrivo škrabali okraje jamy. Ale bolo neskoro, padal do neznáma. Chceš vedieť, čo sa s tým mohutným medvediskom stalo ďalej? Tak pozeraj video až do konca. Ja som Eli, toto je Buchtická, nezabudni dať like a poďme naspäť do lesa. Z hustého kríka, len pár metrov ďalej, sa dve malé očka napäto leskli v ranom šere. Biela králička sedela nehybne, len jej uška sa chveli pri každom zvuku. Videla to. Každý jeden krok. Ako medveď zmizol pod povrchom zeme. Králička ešte chvíľu sedela nehybne. Srdiečko jej bušilo ako zvon. Medveď, ten strašný obor, pred ktorým sa celý život skrývala, zmizol. Opatrne našuchorila fúziky a vykúkla z kríka. Už nebolo čoho sa báť. Však ticho sa prikradla k jame. Bola hlboká, temná a tam dole medveď žil, fučal, chrčal. Snažil sa dostať von, ale nemohol. Nikdy ju už nechytí. A vtedy to prišlo. Dokonalý nápad. So širokým úškrňom roztomilé králicie pacičky vykročili k okraju jamy. Zdvihla nôžku. Asi to mal byť skôr králik, nie králička, ale to už je jedno. Zdvihla nôžku a medveď dole rozťahol oči ako traniere. Očúraný králičikov. Králičke bežalo v hlave. To je to teraz, šéf, čo? Akurát vtedy sa ozval obrovský hrmot a rachot. Králička spozornila. Prestala cikať. Srdce jej začalo byť ako o závod. Zabudla som spomenúť. Je 30. júna 1908. Sme v oblasti Sibíra a 84 km od nás práve vybuchol Tunguský meteorit. Ale počkaj, všetko o Tunguskom meteorite pripravujem v ďalšom videu. Aby ti video neuniklo, daj odber. Celý svet sa zatriasol, stromy sa začali ohýbať. Lístie sa rozletelo do vzduchu ako v tornáde. Hrmot neprestával. Králička s preľaknutými očami pozrela okolo seba. Keď zrazu tlaková vlna ju zvietla rovno do jamy. Pristál priamo vedľa medveďa, ktorý na ňu vypleštil oči. Chvíľku bola ticho. Králička si poupravila uši, odkašľala si a úplne vážne povedala. Medveď, neuveríš, ale ja sa to ti prišla ospravedlniť. Prepáč. Tom sa ozval hlboký, rozzúrený rev. Neboj, to len medveď čvachol do kaluže. Však tam bolo mokro. Veľa vody. No, vody, však vieš. Králičke sa nič nestalo. A medveď? Potom, čo počul to jedno prepáč, sa už nevať nemohol. Takže ponaučenie z tohto plynie, necikaj na nikoho. Nepatrí sa to. Naozaj. A už keď sa tak náhodou stane, ospravedlň sa. A skamaráte sa. Vyťahnite tie svoje Redmi šunky. Vyťahnite svoje mobilné telefóny, choďte na kanál Elizon a rád za radom preskroluj všetky videá. Like. Nezabudni na odber, klik na zvonček, jablčko, ovečku a autičko a ja už končím. Čau. Daj mi tie tvoje nudle.